Čaute ľudia, ja som Adrian Beseda, možno poznáte ako Double 17 alebo jednoducho ako toho, čo robí hru ako maturitný projekt. Vítam vás pri tejto sérii, ktorá vznikla za cieľom ukázať začiatočníkom, ako sa vytvárajú hry. Pokročili sa, možno niečo nové naučia a tak. Dúfam, že sa vám to bude ľúbiť. Určite zanechajte like, lebo moja celá kategória je pomerne malá, takže každý jeden like má veľkú váhu. Ďakujem vám všetkým. Takže dneska by som chcel ukázať úplne začiatky. Môžete písať do komentárov, keď budete mať záujem pre ďalšie video. O čo budete mať záujem, píšte. Ukážeme si úplne začiatky. Takže, mám tu nachystané Unity. Určite veľmi odporúčam Unity. Ja robím v Unity. Nemám skúsenosť s inými enginemi, ale čo tak viem, čo som tak zisťoval, čo je tak všeobecné. Unity je úplne super, má veľa dokumentácie, má veľa tutoriálov, takže úplne ideálne na začiatok. Poďte sem, Products, Engine, Download, pohoda, všetko máte. Pravdepodobne tam potom nejako nainštalujete a tak, však asi máte skúsenosti s tým, bolo by čudné keby nie. Ďalej budete potrebovať Visual Studio, znova len stiahnete. V pohode. Toto budete potrebovať na písanie kódu. Ja tu mám otvorené, môžeme si to hneď ukázať. Takto nejako to vyzerá. Dobre. Takto nejako to vyzerá. Tuto píšete kód. Tuto máte Unity. Za chvíľu sa im pozrieme. Ale najprv máte, že Unity Hub. Tu si zakladáte projekty, alebo si otvárate projekty. Teraz tu mám práve okno, kde si vytvárate nový projekt, lebo chcem tu trochu porozprávať o tom, aké sú tu možnosti. Vidím, že tu máme 2D, 3D. OK, dáva smysel. Ale je tu niečo built-in render pipeline. Built-in render pipeline. Potom tu máme nejaký, že universal high definition. Ideme na to. Takže 2D všetci chápeme. 3D tiež. Ale ten pipeline, čo to je? No, Unity má také 3 render engine, nazvime to tak. Render pipeline je, tento built-in je úplný začiatok. Myslím si, že v dnešnej dobe už nemá zmysel s ním niečo robiť. Neviem, ja som na ňom mal veľa projektov, ale už by som nikdy nešiel do ňoho. Je to potom Universal 3D, ktorý je veľmi obľúbený. Určite je veľmi dobrý na výkon, ponúka super možnosti, takže ak chcete robiť úplne bežnú hru, nič moc extra, určite odporúčam toto. A potom tu máme High Definition, ktorý je ako keby úplne ten najvyšší tier, ale tam samozrejme je to krásne, úplne super možnosti to prináša, veľa funkcionalít, volumetric hnu, kopu vecí, to si možno časom ukážeme, ale je to dosť náročné na výkon, takže neodporúčam, ak nemáte skúsenosti, začínať rovno s týmto. A odporúčam naozaj len, keď je váš cieľ nejaká dosť reálna grafika a viete, že budete pravdepodobne dosť času musieť venovať optimalizácii. Takže tak. Máme tu potom kopu týchto samplov. V živote som na to nepozeral, viem, že to tu je nejaký learning, som zistil, že tu je teraz nedávno. Takže túto si vyberete a otvorí sa vám pravdepodobne takéto niečo. Samozrejme, ja už tu mám nejaké veci. Toto je takto vyzerá môj projekt, ktorý môžete vidieť na TikToku, Instagrame alebo na YouTube Shorts. A tak dneska si poďme ukázať, ako rozpohybovať hráča. Budeme počítať s tým, že je to first person, aj keď nie je tam až taký veľký rozdiel, keby chcete robiť third person. Čiže úplne na začiatok ideálne používa sa dosť často kapsula. Táto kapsula má v sebe ešte ďalšiu kocku, ja to tu ukážem nejako lepšie. Ďalšiu kocku, aby sme videli, že ktorým smerom sa akože pozerá, aby sme vedeli tak nejak brať, že kam sa otáča. A má kameru. Kameru má tuto niekde, kde by mal oči, ten hráč. A kamera nám vlastne ukazuje potom samozrejme ten view toho hráča. Keď máme first person, tak je jednoducho tu. Ale chcem sa pozrieť viacej na túto časť. Dáme si teda túto kapsulu a ona nemá nič z tohto, jedine tento mesh renderer a collider. Ja tu mám box collider,
Pravdepodobne by ste tam mali mať cylinder collider, ja som si istý teraz, alebo cylinder neexistuje, capsule collider. To je ako teoreticky jedno, ja tam mám box collider, ani neviem prečo. Ale budete potrebovať tento charakter controller. Toto je komponent, ktorý už má Unity v sebe. Budete ho tam potrebovať na pohyb toho. Môžete si teoreticky spraviť vlastný komponent na pohyb, ako som mal ja v prvých videách, ak tá sledujete každé jedno video. Potom som ale prešiel na tento systém, lebo mi to robil blbosti. Takže toto si tam hodíte jednoducho, veľmi jednoducho. Dáte si túto add a dáte charakter, controller, túto krásne máte. Čuknete, on sa to tam dá, tá akože už tam je, no. Samozrejme, OK, cancel. Tak, no. To už sebe tento charakter controller má aj rigid body, ako keby, takže tá fyzika už automaticky podlieha na toho hráča. Akorát, že keď to tam takto dáte, nebude sa hýbať. Určite sa nebude hýbať a preto potrebujeme input systém. Máme takúto vec, čo sa používa na input z klávesnice, z myši, teoreticky z gamepadov. Ale musíme si to dosťahovať. Takže dáme si Window, Package Manager. A tuto, čiže to budeme nájsť tu, ale ja jednoducho dám, že input system. Tuto budete mať napísané, že download a potom ešte veľmi dobré je samples. Tuto budete potom chcieť pravdepodobne ísť a môžete si to ešte dostávať ako keby ďalšie časti do toho. Keď to mám stiahnuté rebinding UI, keď niekedy v budúcnosti budem pre hru robiť nejaké nastavenia rebindingu. Práve aj preto je veľmi dobrý tento asset, lebo nemusíte to samozrejme robiť vy a je to priamo od Unity, takže to není žiadny problém tam. A teraz keď to máte stiahnuté, tak si tuto dáte, že pravím create a nájdeme tu, že action map by tu malo kde byť. Input actions? Áno, tak. Toto sa nám takto vytvorí, ja tu mám teda, ako vidíte, už new controls. A tuto si dáte, tuto je action map, tu si dáte plus. Dáte si player, to je také štandardizované, a tu mám player controls, pohoda. A tuto máte actions, takže už priamo, povedzme, máme tu, že move, alebo dajme lepšie na vysvetlenie, bude sprint. Máme tu, že action type je button. Môže to byť value alebo pass through. Máme tam button a máme button shift. Tu máme cestu, skrátka môžete dať listen, tlačíte shift a dáte to tam. Tým pádom, potom keď budeme písať kód, on je napísaný, potom keď vám budem ukazovať, tak Unity vie zistiť, kedy človek stlačí shift. Máme tu teda trošku zložitejší tento 2D vektor. 2D vektor berie v úvahu vstup na dvoch osiach, na osi X a osi Y. Tu ukážem myškou. X a Y, takže správa doľava, dopredu dozadu. A to je vlastne presne toto. Up, down, left, right. Všetko nastavíte, mám tu VSD, klasika. Potom tu mám jump a mám tu myšku. Tu dáte znova vektor 2, lebo chcete ako keby znova pohyb na dvoch osiach, takže doprava, doľava, hore, dole. A áno, vektor 2 a ako vstup, ako tú cestu, dáte skakať myšku. Mouse, delta. Delta je vlastne, počíta rozdiel medzi pozíciami, kedy začal a skončil ten pohyb. Toto si spravíte a tuto si začnete toto generate C# class. To vám potom vytvorí takýto skript automaticky, ktorý jednoducho potrebujeme. No a teraz začnem písať vlastný skript. Mám tu skript player controller, ktorý som vytvoril ja. Takže tu dám úplne jednoduchý, úplne začiatok pre C#. Tuto, v tejto prvej časti si definujeme hodnoty, alebo variables. Vždy máme prvé private, alebo public. To záleží podľa toho,
či chceme, aby sa k tej hodnote vedel dostať iný skript a zároveň, keď je public, tak ho potom vidíme tuto v inspektorovi. To je dôležité, keď chceme niektoré veci meniť, že dá sa zmyslím a zmením to úplne jednoducho. Máme tu private, napríklad, že controls. Keď je private, tak sa musí vždy niekde určiť. Tuto máme ako keby to určenie. Keď je public, tak si to určíme tuto. Tomu inšpektorovi. Povedzme, že máme kameru, tak jednoducho chytím tú kameru a potiahnem mu tam. Tak to určím. Je to oveľa jednoduchšie ako hľadať to a je to lepšie pre výkon. Ale zase sú veci, ktoré nechcete, aby vám zbytočne ukazovalo a sú veci, ktoré sa nedajú dostať k ním. To je jedno. Máme tu napríklad úplne jednoduchý boolean. To je typ. Ako môžete vidieť, máme tu viacej typov, máme tu floaty, máme tu vektor 2. Fakt, veľa tu toho je. A boolean je úplne ten začiatok. Boolean môže mať dve hodnoty. Buď 0 alebo 1. Alebo true, alebo false, ak to chcete akože tak. Skrátka dve hodnoty. Preto máme napríklad, že is sprinting. Keď je true, tak jednoducho je tam jednotka a keď nie, tak 0, skrátka nič. To isté jump. Máme tu napríklad aj lezenie a tak. Potom máme float. Ten obsahuje čísla. Obsahuje čísla aj desatinné. To tuším 8 miest. Vždy má float. Potom tu máme float. Ten obsahuje vždy čísla desatinné. Tuším až do 8 miest. Napríklad tuto máme 1,5f. Takže 1,5 a to f ako keby doplní tie ostatné nuly, aby tam bolo tých 8 cifier desatinných. Potom tu máme napríklad transform. To odkazuje na komponent. Na tento komponent transform. Máme tu potom stats manager. Tuto máme game object. To je skrátka objekt v hre, odkazuje to na objekt v hre. Character controller, to zase nám odkazuje tuto na tento komponent. A máme tu new controls, to odkazuje na komponent, ktorý sme teraz vytvorili, na tento controls. Na presne tento skript, ktorý sme vytvorili. Tam musí jednoducho zhodovať sa to meno, ale keďže používame IDčko, tak väčšinou to dopisuje, že keď tu úplne jednoducho začnem, dáme, že public a dáme náhodný skript, povedzme item drag handler, už mi to tu dopisuje, dám tab a krásne. Väčšinou sa človek na to nepomýli, ale pozor na to. Toto sú časti kódu, ktoré sa dejú nejaký čas. Začneme štartom. Ten sa jednoducho, vždy keď zapnem hru, stane sa tento štart. Stane sa všetko, čo je v ňom jednoducho. Awake sa deje ešte pred štartom. A potom tu máme update, môžeme mať ešte fixed update. To sa deje každý jeden frame. Každý jeden frame sa prejde celý tento kus kódu. Celý až tuto, kde končí. Teda v tomto awakeu, alebo v štarte väčšinou, si potrebujeme spraviť referenciu na tejto private hodnoty. Pekne to vidíme tuto. Že character controller sa rovná get component character controller. Takže tá naša premenná character controller, ktorá je private, takže ona je nastavená na nič, je nastavená na 0, sa v tento moment, ešte pred tým štartom, sa nastavuje na, máme tu funkciu get component, ktorá získa komponent v tom našom objekte. Čiže, keď máme objekt kapsula, tuto, má všetky tieto komponenty. Tu máme ten skript, ktorý si pýta ten get component. Ten engine sa pozrie po celom tomto a nájde ten komponent. V tomto prípade tá charakter komponent. Potom tu napríklad máme, že game manager, GM. Toto si môžeme nazvať ako chceme. To je naša táto lokálna premenná. Nie je to lokálna premenná, je to premenná v tomto skripte. Lokálne premeny sú trošku niečo iné. A tuto zase učíme, že je to game object a máme funkciu find game object with tag. Takže toto nám hľadá v celej tejto scéne, nám to hľadá nejaký game object,
ktorý má tak game controller. Tuto máme toto, game controller. Na to si treba dať pozor. Vždy to hľadá ako keby prvú vec, na ktorú príde. Čiže ak máte napríklad takto, že Game Manager, pravdepodobne máte iba jeden a musíte stať pozor, aby ste nechtiac nedali nejakému inému objektu ten istý tak. Takže tento Game Manager má túto tak Game Controller a preto skrátka vie, že ten objekt je tento objekt. Chceme tu zase získať Stats Manager. Je private, takže ho musíme tuto získať. My by sme mohli ho dať public a ako keby ho chytiť a pretiahnuť, ako som ukazoval, ale v niektorých prípadoch sa to nedá, v niektorých prípadoch je to lepšie spraviť takto. Takže v tomto prípade to robíme takto. A určujeme, že Stats Manager sa rovná objektu, alebo tak komponentovi, ktorý je na tomto objekte GM. Objekt Game Manager. To je tento objekt. Na tomto objekte sa nachádza ten komponent. A tu hľadáme, že get component Stats Manager. To isté ako tu, ale určujeme, že to není to na tom hráčovi, ale je to priamo na tomto objekte GM, ktorý sme predtým museli určiť. Takže tak. Tu máme napríklad štart. Toto by som veľmi rýchlosti prešiel. Máme tu, že kurzor lock state locked. To znamená, že pri štarte hry sa kurzor stakne v strede a nepôjde s ním ako keby prejsť napríklad, že do druhého okna. To by bolo strašne nepríjemné. Niektoré hry to bohužiaľ majú, neviem prečo, a je strašne nepríjemné, keď potom hráte s dvoma oknami a prejdete do druhého a niečo sa tam ťuknete. Takže toto drží ten kurzor v strede. Máme tu, že visible false, takže ešte ho aj nevidíme, ten kurzor. Takže úplne ideálna situácia, ktorú chceme pri tej prvej osobe. A tuto máme úplne najpodstatnejšiu vec. Toto je nový input systém, ktorý používa Unity. A poďme si vysvetliť jeden riadok. Povedzme tento. Zase máme ten sprinting. Najjednoduchšie. Máme, že controls. To je referencia na ten skript New Controls, pardon. Tam máme, že bodku a player controls. To odkazuje, ja to tu otvorím, to odkazuje na tú action map. Berte to tak, že máte celý ten skript, čo je že ten controls, a potrebujete sa dostať v rámci neho definovať bližšie, čo chcete, čo hľadáte. Tak idete. Controls je ten začiatok. Player controls je tá action map. Move, čo je ďalej, je konkrétne už táto akcia, alebo povedzme sprint. Poďme potom šprinte. To máme tu. A teraz máme, že bude performed, alebo je cancelled. To už nám rieši ako keby samotný ten skript. Tu máme ten skript, je tu toho veľa, človek akože vôbec sa s tým nemusí zaťažovať. To všetko si Unity zvláda. My len napíšeme, že performed alebo cancelled. A teraz, keď je performed, takže keď stlačíme ten shift, máme tu nejaký CTX, nejakú šipku a ten náš boolean je sprinting a že true. Takže, čo je CTX? To je znova daná premena, nazvime to tak, ktorá obsahuje hodnoty toho vstupu. Čiže vždy sa posiela, že hráč spravil toto. A my akože dávame referenciu na ten CTX, ktorý obsahuje tie hodnoty a podľa toho nastavujeme is sprinting na true. Iba keď je performed, tak z toho CTX vyťahneme to, že sa to stalo a nastavíme tú našu hodnotu, tú našu premenu nastavíme na true. Keď prestane držať ten shift, tak sa zase stane toto cancelled, vyťahneme to stadiaľ, našu hodnotu nastavíme na false. Tuto vidíme jump a máme tu teda ten move, čo zase má ten vektor 2. Zase my ako keby ideme controls, player controls, move a zistujeme, že tá move niečo sa zmenilo. Performed. Stlačil Včko, EAS, SDS, barčo, stlačil niečo. Dostavíme sa do toho CTX, ktoré obsahuje tie hodnoty toho a tento náš move input nastavíme na tú hodnotu vektoru 2.
Takže povedzme, keď stlačí V, bude vektor 2 na up, bude skrátka 1. Keď stlačí V a D, tak už nebude len V, ale bude aj D, tá druhá X, tak bude aj tá druhá os, tá os X, bude tiež 1. Lebo už aj V, aj D. Príjeme tuto do funkcie update. Tuto sa teda naozaj všetko spracováva každý jeden frame. Takže je jasné, že pochyb postavy chceme dať do updateu. Máme konkrétne pohyb riešený tu. Potom sa dostaneme prečo tu. Je to trošku divne napísané, ale funguje to. A zásadné pravidlo, keď niečo funguje, nemente to. Hop. Máme tu už teraz, že vektor 3. Takže máme znova tu os X, máme znova os Y a v tomto prípade máme os Z. Os Z, ktorá nám určuje pohyb hore a dole. Kvôli tomu, lebo chceme riešiť samozrejme skok. Alebo v tomto prípade tu riešime napríklad, že lezenie. Môžeme si pozrieť ten skok. Poďme na to. Tuto máme tú časť, ktorá rieši skok. Takže if je úplne základná vec v každom jednom programovaní. Jednoducho, ak je charakter controller ground, takže ak ten hráč je skrátka na zemi, tuto zase máme charakter controller, čo je skrátka ten komponent, a máme, že bodku is ground, lebo vieme, že ten charakter controller má v sebe tú hodnotu is ground. Ako to vieme? No, toto je dané v Unity, lebo ako som hovoril, je to Unity asset, takže vieme si to systém dokumentácií. Ale keby sme písali vlastný skript, tak zase pravdepodobne vieme, čo v ňom máme. A teraz, toto sleduje, že ak je tento is ground, ak je true, ak je pravdivý. Is ground sleduje teda, že či ten hráč je na zemi. Ako nám vyskočí, alebo letí, alebo niečo nie je na zemi, nestalo by sa toto. Stalo by sa toto else. Lebo toto nie je pravda, stane sa else. Čiže, ale k tomu za chvíľu. Máme tu zase druhú časť, že if jump pressed. A teraz, tuto vidíme, že kde všade sa zmienilo toto jump pressed. Môžeme ísť potom a veľmi ľahko pochopíme, o čo tu ide. Keď jump pressed, to znamená, ak je pravda, ak je true. A tuto vidíme, že jump pressed je true v tomto momente. Keď sa pozrieme sem, tak zistíme, že jump pressed sa nastavuje na true, iba ak sa vykonalo player controller jump. Takže ak hráč stlačil space. A v tom prípade sa toto nastaví na true, na pravdu, a stane sa táto časť kódu. Čiže vertical velocity jump force jednoducho spraví to ten hop, ako keby vyskočí do výšky, a jump pressed je false. Takže ono to človek stlačí, ono to vystrelí do tej výšky a hneď v zápätí ešte v ten istý frame to nastaví na false, aby nemohol vyskočiť viacej, aby nemohol spraviť double jump. A keďže je jump false v tento moment, tak máme tu, že vertical velocity je 0. Takže už nejde vyššie, je skrátka na tej 0. On vyskočí a už nejde vyššie. A on ako vyskočí a už nie je na zemi, tak sa aj is grounded sa zmení na false. Takže už sa nejde táto časť, ale už sa deje tento else. No a tu vidíme, že vertical velocity sa mení na základe gravity a time delta time. O tom sa môžeme pozrieť niekedy na budúce, ale jednoducho znamená to, že ten hráč padá. To sme si prešli skok, poďme sa pozrieť ďalej. Tuto máme, že ak lezie, stane sa toto, a ak nelezie, stane sa toto. Poďme si prejsť tú druhú časť, lebo väčšinou sa stane, že ten hráč nelezie. Máme tu takýto riadok kódu, veľmi jednoducho si ho prejdeme. Máme tu, že float speed, takže to číslo rýchlosti
sa tuto rovná sa určuje. A máme tu, že na základe tohto is sprinting, máme is sprinting a otáznik. To je ako keby if statement, znova. Takže ak on šprintuje, tak sa stane táto ľavá časť od tejto dvojbodky. Táto dvojbodka nám to rozdeľuje. Ale ak nešprintuje, tak sa stane tá pravá časť. Takže tu vidíme, že ak šprintuje, tak sa rýchlosť rovná rýchlosti chôdze krát nejaký násobok. Takže jednoducho ide rýchlejšie. Ak ale nešprintuje, tak ide iba tou základnou rýchlosťou. Tuto by sa to teoreticky dalo zjednodušiť, že túto časť viem dať sem, ale to možno spravím za kamerou. Tuto máme druhú časť, že ak šprintuje, tak statsmanager.stamina minus rovná sa sprint drain rate krát time delta time. Zase veľmi jednoducho. Stats manager stamina. Máme ten celok, čo je stat manager. A v ňom sa nachádza jednotka stamina. A minus rovná sa tuto nám robí, že sa tá stamina z toho manageru sa znižuje na základe tohto, čo je sprint drain rate, to je nejaké číslo, ktoré si nastavíme krát time delta time. Takže ako keby každú tú sekundu sa bude brať z tej staminy. K tomu sa môžeme dostať zase na budúce túto k stamine a životom. Tuto sa deje zase to, že keď nedržíme šprint, tak sa tá stamina pribúda, ak není na 100. Ale poďme na tento pohyb. Vektor 3 teda je trojrozmerný vektor a je založený na základe pohybu na x-ovej súradnici, takže doľava doprava, a na pohybu y-ovej súradnici. Z-ko tu máme momentálne nastavené na 0. Lebo to sa rieši ako keby tým skokom. Takže tuto určíme move direction. Čiže move direction sa rovná tomu komponentu transform, takže tomu, kde je aktuálne ten hráč, a ako tomu smeru pohybu a rýchlosti. Čiže ten pohyb je ten input a rýchlosť už podľa toho, či je šprint alebo nie je šprint. Keď je určená, tak tuto v charakter controlleru zase sa dostávame. Charakter controller je ten celok a on v sebe má, už je to žltým zaznačené, má funkciu. On v sebe má funkciu, ktorá vykonáva niečo. Tak ako tuto máme on enable, on má funkciu, ktorá sa volá move. A v rámci tej move funkcie on musí získať nejaké číslo, nejaké dáta. A to vidíme to v tej zátvorke. Povedzme, táto funkcia on enable nepotrebuje nič, nepotrebuje žiadne dáta, takže je to prázdne. V tom prípade by sme spravili takto. Že iba aby sa stala tá funkcia. Ale tá funkcia potrebuje tam nejaké číslo. V tomto prípade potrebuje alebo nejakú hodnotu. Potrebuje v tomto prípade vektor 3, aby vedel na základe toho robiť ten pohyb. Čiže tá funkcia zistí, že vektor tento move direction je vektor 3 a ten vektor 3 obsahuje hodnotu, ktorým smerom na osi x, y, z sa hráč pohol. A teda znova tam máme ten time delta time. Takže každú sekundu ako keby. A potom tu máme kameru. To už je len vektor 2, lebo potrebujeme iba a to sa rovná tomu inputu, takže znova input je vektor 2, čiže os x, os y a krát senzitivita, krát time delta time, zase každú sekundu sa to deje. Senzitivita je nejaké číslo, ktoré iba násobí. Takže keď dáme väčšiu senzitivitu, tak ten pohyb o milimeter bude zrazu o 10 mm alebo o koľko. Tuto máme poslednú časť kódu, čo si dneska prejdeme, ktorá rieši náklon kamery, takže hore, dole. Máme tu, že input na osi y, to je hore, dole, a tento input my potrebujeme obmedziť na tuto, v tomto prípade na 80. Čiže aby sme nemohli ako keby tú kameru dať iba tak, môžeme ho dať iba takto, aby sme ho nemohli teoreticky dať úplne dozadu, bolo by to čudné. Čiže obmedzujeme iba, aby mohla ísť takto. A tuto už
na základe toho inputu, ktorý je obmedzený, samotnú tú kameru, kamera transform, samotnú tú kameru hýbeme podľa toho vektora 3, ktorý je v tomto prípade skáka y, hore dole, a potom je 0, 0, lebo v tomto momente neriešime iné osy. Takže asi toľko. Prekvapivo celkom dlhé video, celkom som sa rozprával, ale dúfam, že to veľmi pomohlo všetkým z vás, ktorí sa dostali až sem. Úplne do detailov som, dá sa povedať, prebral každý jeden riadok kódu, takže dúfam, že ste si niečo z toho odniesli, určite dáte like, určite napíšte komentáre, napíšte nejaký názor, či viacej vysvetľovať, či menej. A napíšte, o čo by ste chceli vidieť ďalšie video. Majte sa pekne. Čaute.